No, vzhľadom k tomu, že som sa dnes skoro nedostal do roboty, som tu a vonku máme takúto situáciu. Teraz je to už good. Som prišiel na A3 a dnes vám dám taký záber na logo. Dnes sa vlastne púšťam do svetiel na Golf 6. Čiže ja som už robil D-chrom, pretože ten chrom bol v tak hroznom stave, že nič iné ako D-chrom ani nepripadalo do úvahy. Svetielka sú bezchybné, akurát je tu jedna chyba, lebo toto aj toto je po zrážke. Máme tu trošku odkusnuté, ale keď to zalepím, nebude to vidno, to zohľadním na cene, lebo svetla budú na predaj. Dávam ich normálne do Bixenon projekcie. Tu máme svetielka, hej, že skelety sú fajn, sú neporušené. Sú rozlepené mnou, ja to budem ešte čistiť. Vidíš, ani to vnútro není po zatekaní, ani po ničom takom. Toto je presne ten prípad, keď ti niekto povie, že na čo čistiť? Keď to dám žiarovku, to mi nepomôže. No ale chlpe, keď tam máš takýto nános špiny zvonku aj z vnútornej strany, tak čo ty chceš, čo aby tá žiarovka od nás zrobila ti zázrak? Hej, čiže veľmi veľa záleží na tom, v akom stave je šošovka. Ja budem dávať nové Bixenony, všetko nechám tak, ako to je vlastne urobené teraz. A len tým, že to bude vlastne D-chrom. Jediné, čo vy budete musieť si dokúpiť, sú tieto riadiace jednotky, lebo tu nie sú. Ale to si prehodíš zo svojich. Bo keď kupuješ také svetla, tak asi máš aj také auto a asi to máš funkčné, tak tam budeš mať aj riadiace jednotky, ktoré si len prehodíš. Idem vyčistiť teraz lepidlo na jednom, na druhom. Ráno som si ani nemyslel, že budem natáčať nejaké video, tak som vám neukázal, ako sa to rozoberá. A robil som už ten D-chrom, akurát tu na smerovku som nechával vnútro chromové, aby bolo vidno, že svieti, aby to bolo aj legislatívne OK, pretože mám tu jedné svetlá na R-ko, ktoré sú od výroby, že Black Edition, a oni sú už zatmavené od výroby. Akurát tie prstence sú chromové. Ale ináč je to svetlo od výroby zatmavené, že má toto, čo ja som robil D-chrom, tu je vlastne čierne, hej. Čiže aj tieto budú na predaj, lebo ich idem dávať dokopy. Ešte uvidím, či ich dám do môjho R-ka, lebo tam mám náhrady 7,5 lúk. Idem to vyčistiť. Takto nejako to vyzerá po demontáži, aby si mal prehľad. No aj tu si môžeš všimnúť, že je to zafúkané a riadne. Takže určite môj zásah má zmysel. Tak, mám to vyčistené. Môžeš sa pozrieť, ako vyzerá svetlo, kde je vyčistené lepidlo. Ak to robí niekto, kto sa tomu venuje, alebo môžeš vidieť nejaké šaláty, alebo nevidieť to takto. Pekne idem ešte vyutierať vnútro, dáme novú projekciu, osadíme, zalepíme. No a ja mám konečne uprataný stolík. Vymenil som si podložky, teraz to je... Mám rád, keď robím v takomto čistom prostredí, pretože aj ten produkt musí byť čistý. Máme tu prvé svetielko. Skúsime trošku ubrať jas. Druhé svetielko. Zhora klasika. Takže toto by sme mali. A toto má maličkú chybičku, že tu je trošku odlomené. Ale nie je to vidieť zhora, pretože je tu tá matná časť, ktorá presne zasahuje do toho vyčnelku, takže nie je to vidno, samozrejme zohľadním to na cene. Sú tu nové projektory s modrým odleskom, je to ešte trošku zafúkané, potom vyutieram. Čiže máme tu ten modrý film, sú tu nové Bixenon projektory, jedno, druhé.
Akurát svetla sú bez riadiacich jednotiek. To máš už na aute, alebo si dokúpiš. Statický prach som stadiaľ vyfúkával s ionoizerom. A toto, čo tu vidíš sem tam, to je zvonku od handry. Takže to sa ešte sa to upraví. Ja už mám naspäť R-ko. Tu mám tie svetlá, ako by som vám to ukázal. Že oni sa takto načítavajú z modrej do bielej. Svieti aj tá maska. Nie je to masaker. Vyzerá to dobre, svieti to na prd. Budem musieť opravovať tie bilet projekcie, pretože ak si rozmýšľaš, že to objednáš a nerobíš veľmi so svetlami, tak ti to neodporúčam, pretože pozri sa sem. Vidíš tie lúče? Ten ľavý má spád do stredu a pravý takisto. Svietivosť je strašná, takže neodporúčam. Ja sa ešte pohrávam s myšlienkou, či si to nechám, alebo či to odstránim aj s tou maskou a dám naspäť originál svetla. Pretože mám tu jedné, dával som nové kolesa s krytkou. Nech nám zaostrí. Čiže dával som nové kola s takouto krytkou. No a vyzerá to fajn, je to špinavé. Túto nálepku APR-kovú musím zlepiť, pretože ja som tu už napálil originál software, čiže je to v sérii momentálne. A uvidíme, či tu v sérii nechám maximálne stage 1. Nepotrebujem tam mať pomaly 400 koní. Takže ostane to na tej stage jednotke. Zákazník, držím taký diod, zákazník mi tu doniesol svetla. Že kamarát mu povedal, že on mu to zrobí. No, takže takto to potom nejako vyzerá. Že však ja si to zrobím. Si taký šalát mi tu nechal. Ide o to, že nevyčistil ani šošovku. Pri takejto robote by sa tá šošovka mala čistiť a dal tam silikón, hej. No, katastrofa. Proste katastrofa. Máme nové plexiskla, čiže nejako to dám dokopy. Ešte dneska urobím toto, takže ostaň naladený. Toto môže vyzerať, keď si to dáš urobiť u kamaráta, však ja ti to doma urobím. Tu je zlomený úchyt, sa objedná náhradný. Je takto nejako to vyzerá. Bože môj. Vyčistené môže vyzerať aj takto. Ešte to zbavím statického prachu a bude to fajn. Idem vyčistiť plexy, ktoré sa tu donieslo. A ja si v takomto stave, no toto strašne bliká, veľa LED svetla. Ja si v takomto stave zafúkané, takže ideme ho vyčistiť. V plexiklách treba odrezávať tieto také vyvýšené výstupy, pretože na tých origináloch tu nie je, takisto tieto tu vecičky. Ideme na to. Tak si máme vyčistené. Vyzerá to super, ja musím trošku otočiť tú lampu, lebo tá lampa je akože masaker. Čiže mám to vyčistené a idem preložiť ešte takú krytku čiernu, idem to zalepiť. Ako vyzerá tá krytka, asi to chalan takto chcel zalepiť, alebo ja netuším. Možno, že to určite by to asi čistil. Na plexisklo už všetko vyčistené, ideme to zalepiť. Zalepené to super Bčko. Zachrnil som to, ako sa dalo. Aspoň budeš vidieť potom vo videu rozdiel, keď robím to ja a robí to niekto iný. A ešte potrebujeme poodrezávať tieto tu veci, pretože sa nám tam nevojde tríska. Je to tak blbo vymyslené, že proste sa tam nezmestí. Čiže ja potom stále musím odrezať tieto 1, 2, 3, 4, vyrezať
To urobím až zajtra, pretože už mám toho dosť. Objednával som aj nový držiak, lebo toto je KO. Ako si mohol vidieť, mám hotový ten Superb, aspoň jeden svetlomet. Potom uvidíš aspoň rozdiel medzi mojou prácou a medzi prácou, keď to dáš urobiť nejakému kamarátovi. Lebo ja nebudem ani nikoho spomínať, ani narážať na nikoho, kým je to taký garážový majster, tak nikdy by nemal ani mať kvalitu, ako máme my firmy. Ale zase je hamba, ak firma nemá kvalitu, ako má majster, to o tom potom. No, som rád, že sleduješ tieto videá, snažím sa točiť čo najčastejšie, pretože som to pol roka zanedbával a chcem, aby ste boli pri tom, aby ste to všetko videli, takže vidíme sa na budúce, čaute. Konečne trochu snehu